Obchodná akadémia Topolčany sa nachádza na Inoveckej ulici v Topolčanoch nedaleko centra. Bola založená v roku 1968 ako stredná ekonomická odborná škola. Dnes sa môže pochváliť úspechmi nielen na okresnej, krajskej, celoslovenskej, ale i medzinárodnej úrovni. Školu dnes navštevuje okolo 600 študentov, pre ktorých je zriadená jedáleň napojená na moderný elektronický systém. Počas každej prestávky môžu študenti navštíviť študentský bufet, školský areál i vnútorné priestory školy, ako napríklad odborné učebne napojené na internet. Zárukou modernej a efektívnej výučby pre žiakov je vyše 100 počítačov a 30 notebookov v odborných učebniach. Skoro v každej odbornej učebni je napojený dataprojektor. Študenti sa učia v týchto učebniach na odborných predmetoch aplikovanú informatiku, podvojné i jednoduché účtovníctvo na ekonomických softveroch, písanie 10-prstovou matovou metódou, ako aj písanie korešpondencie podľa stanovených noriem. Jazyková výučba v OA prebieha prostredníctvom špeciálnych programov a internetu, vďaka čomu sa študentom dostáva tzv. Princíp výučby škola hrou. Svoje jazykové znalosti majú možnosť dokonaliť v učebniach so psychovolkmenmi v hladine alfa. Princíp praktickej a hravej výučby žiakov vykonávajú pedagógovia v učebniach cvičnej firmy. Študenti si na začiatku zakladajú cvičné obchodné spoločnosti a spravujú ich v priebehu školského roka. Pre porovnanie a prezentovanie prác v jednotlivých firmách sa uskutočňuje na škole súťaž o najlepšiu cvičnú firmu a aj následný postup na celoslovenské súťaže. Samozrejmosťou nie je len poskytovanie odborných vedomostí, ale aj všeobecného rozhľadu študentom na hodinách hospodárskej geografie, dejepisu, občianskej a právnej náuky, etickej a náboženskej výuky a podobne. V priestoroch školy sa nachádza i malá a veľká telocvičňa a plne zariadená posilňovňa. Tak ja by som sa na túto školu opäť vrátil, lebo to je najlepšia škola v meste asi, je najlepšie vybavená. Máme dobrú pani riaditeľku, ktorá nás učí účtovníctvo. A ešte by som hlavne moderná, máme tu okolo 20 počítačov, notebookov teda, projektory v každej triede. Keď som išiel na iné školy sa pozrieť do Blavy napríklad, na súkromnú obchodnú, tak tam im vrzgali parkety a počítač ani nehovorí, to som zapínal 20 minút. A plastové okná, to môžu snívať v Bratislave. Tam sú radi, že zavrutí okná. Fakt? Ja si myslím, že dobre je technicky vybavená, je zrenovovaná, strašne dobre sa to učí,
sú tu nové učebne. Aj cez prestávku sa nám tu dobre po chodbách chodí. Veľa dievčat tu je, môžeme sa radšej pozerať a hlavne sa tu dobre učí. To už povedal. My žiaci z obchodnej akadémie sa zapájame do rôznych aktivít, ako je napríklad dramatický krúžok. A tým robíme radosť napríklad žiakom zo základných škôl alebo divadelné predstavenia, predvádzame aj dôchodcom. A takisto sú tu príjemní učitelia, veľmi dobre sa s nimi vychádza, aj obedy sú tu veľmi dobré. Naša škola patrí medzi najúspešnejšie stredné školy. Máme veľa ocenení. Máme tu aj širokú možnosť zapojenia sa do športových aktivít a na škole sa mnoho žiakov zúčastňuje aj športových krúžkov. Na pomery v našom kraji alebo okolí sme určite škola, ktorá je jedna, ak nie z najlepších vybavených škôl. V tomto okolí máme vyše 100 počítačov, sú tu notebooky, vyučuje sa v hladine alfa a takisto je dobrá vec, je tu mať bufet, ktorý je strašne lacný. Takže milí študenti, ja sa teším na vás a príďte medzi nás študovať na obchodnú akadémiu. Obchodná akadémia nám dala veľa, takisto určite aj vám. Preto sa tešíme na vás. Tak príďte, septembri vás čakáme.